Ahojte. Zvyknem zvyčajne sama z času na čas nahrať nejaké video, ale dnes tu mám Zuzku, o ktorej vám niečo poviem a možno aj sama ona niečo povie o sebe, teda asi určite. Ale prečo tomu tak je? Pretože už možno trošku ako keby registrujete, že robievam teda okrem tých mojich olejkov aj také nejaké rôzne konzultácie, ale nie je len o to, ale všetci v živote zvyčajne raz, dvakrát, niekto možno viackrát rieši formu vzťahov a je to také asi nám ľuďom úplne prirodzené to vôbec riešiť a sa tým zaoberať, ale čo je na tomto rozhovore možno zvláštnejšie a zaujímavejšie je, že v podstate ako keby menej sa už potom rieši nejaký možno rozchod, ale nemyslím takého typu, takého toho klasického. Taký ten rozchod, ktorý je veľmi, ako keby by som povedala, taký bolestivý a ťažký a taký až možno fakt taký dramatický. Ale práve my sa chceme so Zuzkou porozprávať o rozchode, ktorý prežila ona so svojím manželom. A je to aj z môjho pohľadu, asi sa to deje už častejšie, alebo u niekoho je to možno normálne, ale z môjho pohľadu je to veľmi pekný príbeh, o ktorom sa porozprávame z toho dôvodu, že práve skončil priateľstvom, práve celý ten priebeh dramatický ako keby nebol, alebo vychádzali nejaké bolesti samozrejme aj tu, ale v takej forme, že už si vlastne to obidvaja uvedomovali. Takže o tom sa chceme porozprávať, že ako by sa dalo, pokiaľ sú k tomu ľudia ako keby naklonení. Je pravda, že najväčší problém asi býva v tom, že je k tomu niekedy naklonená zvyčajne len tá žena, že by to chcela fajne riešiť, ale niekedy aj tí muži. A v tomto prípade oni dvaja to vlastne tak krásne ako keby zvládli, ten rozchod, že doteraz vlastne ešte pred chvíľkou, ako sme išli nahrávať video s tým svojím bývalým manželom, Zuzka je telefonovala a normálne spolu komunikujú, aj normálne majú spolu proste deti, o ktoré sa spolu ďalej starajú a proste o tomto celom príbehu. Takže mňa tá pointa tam zaujala tá, že sa dá rozísť aj v dobrom a dokonca v takom, že tí dvaja ostanú ako keby jeden druhému priateľmi, ktorí sa ešte ako keby aj zdôverujú s tými svojimi momentálne situáciami, ktoré prežívajú jeden druhému na tom vlastne na tej báze priateľstva. No a Zuzku som stretla minulý rok na Sicílii, odtedy som s ňou ako keby v takom ušom kontakte. A keďže nás zaujímajú také podobné témy, témy toho, ako tu žiť ten život tak viac slobodnejšie, tým myslím slobodnejšie od tých emócií, aby nás ten život tak ako keby stále nejakým spôsobom naozaj neškrtil, nedusil, aby ten život mohol byť naozaj taký spokojný, taký plynulý, taký šťastnejší. Tak tieto témy nás obidve ako keby veľmi zaujímajú, taká tá sloboda v tom živote, alebo takéto naplnenie v živote. No a tie spolu ako keby veľmi často preberáme, že moje rozhovory ako kedysi niekedy bývali, väčšinou tie rozhovory sa točia o tom, že kto, ako a čo. A toto skôr ako keby so Zuzkou preberáme tieto témy. Tak možno, že to nie je náš posledný rozhovor a že zabrneme aj do iných tém, ako sú vlastne ako keby tieto vzťahy. No ale začnem tým vzťahom. O Zuzke vám poviem ešte toľko, že vlastne momentálne sa ona stará alebo má ako keby v takej tej svojej veľkej záľube kone aj terapie s koníkmi, kde s bývalým manželom vlastne si kúpili kone ako svoju takú veľkú lásku. Spoločne sa o to starali, aj sa o to spoločne ako keby naďalej starajú, len s tým teda, že už spolu nie sú. Takže ona sa teraz vlastne hlavne asi tým by som povedala, že zaoberáš, nie? Alebo to je tak ako keby tá tvoja náplň, ktorá ťa baví, tie koníky a tie terapie s tými ľuďmi. Nie už také klasické, sú to trošku také iné terapie, o ktoré vám asi Zuzka povie trošku viac. No a môžeme sa teda rozprávať o tých vzťahoch. Čo by som ešte ja chcela povedať, kým Zuzku pustím ako keby k reči, je to, že aby ste hneď na začiatku videa mali z toho pocit taký, že tu nejde o nejaký taký rozchod, kde by sa tí dvaja ľudia nesnažili ako keby to udržať, to manželstvo spoločne dohromady. To nie je ani môj cieľ vyzdvihovať niečo, že proste ako keby príde
emócia, človek urobí unáhlenú vec a proste odíde. To tak vôbec práve nebolo. A to ma na tom ako keby fascinuje, že niektorým ľuďom to môže pomôcť aj keď sú v dlhodobých vzťahoch a v takých dlhodobých vzťahoch, že už naozaj všetko možné vyskúšali a stále ešte nevedia akože čo a ako sa na to pozrieť, alebo aj takým ľuďom, ktorí už sú možno aj 15 rokov rozvedení a stále v sebe ako keby riešia bolesti toho, že to už pred 15 rokmi bolo, stále tam je niečo neodpustené a stále to ako keby nemajú doriešené, že možno vlastne pri tých nejakých spoločných rečiach, ktoré so Zuzkou budeme viesť, tak môže niečo človeku ako keby tak sa možno ako keby osvetliť a uvedomiť si a môže mu to byť nápomocné. No, tak sa spýtam teba, Zuzka, teda keď sa bavíme o tých vzťahoch, my sme sa akurát stretli v tom období, kedy ty si sa s tým manželom akurát rozchádzala, kedy vlastne to bolo také ako keby divoké, tak mi povedz, že čo všetko ste ako keby absolvovali predtým, lebo nebolo to asi len tak, že ste sa veľmi rýchlo rozhodli, že spolu nebudete, že čo ste absolvovali predtým, že čo všetko ste ako keby urobili preto, aby ste spolu ostali a napriek tomu to ako keby nepomohlo, alebo možno pomohlo, ale napriek tomu vás to neudržalo ako keby spoločne. Dobre, no ja by som asi začala tým, že celkovo ten náš vzťah vlastne s tým mojím mužom bývalým bol od začiatku taký asi iný, ako ja to tak vnímam, ako majú ostatní ľudia. Áno. Už len tým, že my vlastne sme boli 8 rokov spolu non-stop 24 hodín. To znamená, my sme robili vlastne kamionistov. Áno. A my sme boli v tej jednej malej kabíne 24 hodín. Je pravda, že sme robili týždňovky, ale cez víkend sme boli zase spolu. Čiže vnímam to trošku inak, ako to majú iní ľudia, bolo to veľmi intenzívne. A ešte to vnímam tak, že sme si vlastne veľmi sadli, takže my sme si vo veľa veciach rozumeli. Vlastne, že aj tá láska bola od začiatku? Áno, bolo tam takéto porozumenie, láska a vlastne sme si... Napriek tomu, že ste boli spolu 24 hodín denne, tak to bolo pekné. Tak to bolo pekné, neboli tam žiadne, neriešili sme vlastne žiadne veci dôležité. Žiadne hádky, my sme si nevykrikovali, proste sme tak plynuli a sme si žili. No a... Tu ma hneď aj napadá taká otázka, že keď ste boli spolu tých 24 hodín denne, toto veľmi veľa párov rieši, že majú spoločne nejaký biznis, alebo vlastne spolu ako keby pracujú a dosť často ako keby tí páry práve hovoria, že toto bol jeden z dôvodov, práve toto bol jeden z dôvodov, že boli stále spolu, ale mne ako keby to niekedy, keď sa s niekým o tomto rozprávam, nepríde to ako keby úplný hlavný dôvod. Skôr mi to tak ako keby príde, že to bolo také rýchlejšie ukončenie niečoho, čo ako keby dlhodobo ako keby nemalo byť a práve sa to im stalo práve preto, že sa to malo ukončiť rýchlejšie, aby to nenaťahovali ešte ďalších 10 rokov. Tak myslíš, že aj u vás to ako keby zapôsobilo, že ste boli tých 24 hodín spolu denne? Myslíš, že toto bol aj jeden z tých dôvodov, prečo už to začalo potom ako keby nejako rúcať? No práve ja to vnímam tak, že by sme to mali opačne. Pretože my sme obidvaja boli vlastne akože dve osoby, ktoré milovali ten ako keby byť s tým človekom druhým. Úplne sa nám to obidvaja sme sa zhodli na tom, že chceme byť spolu a nám to vyhovovalo. Áno. Čiže ja vidím skôr problém to, že my sme skončili s tou prácou, prišli deti. Áno. A vlastne opačne, ako sa to väčšinou rieši, že keď majú, ako si povedala, dvaja biznis, tak sa rozídu. Takže u nás to bol opačný prípad, že vlastne prišli tie deti, tá pozornosť išla už niekde inde, prišlo hospodárstvo, zvieratá a už vlastne nebol toľko času tráviť ten čas spolu, rôzne prišli iné záujmy, hej, že každý potreboval, už to nebolo, vtedy sme riešili všetko spolu. Takže láska pretrvávalo, len taká tá zamilovanosť trošku ako keby toho spoločného času tam nejakým spôsobom vyprchala postupne. Hej? Dobre, a teraz ste na to prišli v takom nejakom bode, že čo sa stalo, že ako kedy ste na to prišli, alebo ste sa o tom rozprávali, alebo ako? Áno, my sme sa o tom veľa rozprávali tým, že vlastne my sme boli tak veľa spolu, my sme vedeli o sebe úplne všetko, takže žiadne tajomstvá, bol to taký čistý a otvorený vzťah. Takže my sme si vlastne, keď niekoho niečo trápilo, jednak si to ten druhý všimol, pretože my sme sa poznali veľmi dobre. Aj dosť intenzívne tým, že sme boli tak dlho spolu, čiže tam fungovala aj telepatia, že sme sa vedeli. No a toto vám vlastne možno aj pomohlo potom sa takto pekne rozísť, pretože veľmi veľa vzťahov je práve ako keby o tom, že tu ľudia spolu moc ako keby nekomunikujú. Že riešia práve ako keby tú prácu, riešia deti, všetko ako keby je zabezpečené, ale ako keby do hĺbky o sebe moc toho nevedia. A vy ste to o sebe vedeli, takže
to bolo vaše plus ako keby k tomu priateľskému rozchodu. No a prišlo také nejaký štádium, že vlastne ste už obidvaja cítili, že asi sa niečo deje. No prišlo také štádium a my sme vlastne nevedeli najprv, čo to je, lebo bolo to iné, bolo to nejaký iný pocit alebo iné zážitky sme mali ako doteraz. A vlastne sme to skúmali, že čo sa deje, čo to vlastne je, že to čo je, že my spadneme proste tým, že sme tie konia, to hospodárstvo do toho tej deti, že sme vlastne padli mŕtvi do postele a nič, hej, že bolo to také, bolo to proste iné, bolo to zvláštne a sme to začali riešiť, tak čo sa to deje. No a prišli sme na to, že vlastne už ako keby už tam nie je takéto puto silné, čo teda sa môže stať po 14 rokoch, hej, že už to puto necíti to tak človek, ale sme si uvedomili, že každý zrazu začal mať iné záujmy, hej, že mňa stále lakali proste tie kone a ten muž už ho to tak nelakalo, hej, teraz jeho začali lakať motorky. A mňa to vôbec nelákalo. Čiže sme sa začali ako keby rozchádzať v tých záujmoch. Už sme netrávili ten čas tak spolu a už to bolo pre nás také zvláštne. Áno. A ešte by som aj možno povedala aj to, že vy ste v podstate sa vrátili z toho zahraničia, kde ste spojili z 24 hodín spolu denne a potom ste sa nasťahovali k svojej mamine, čo tiež veľmi veľa ako keby ľudí rieši, že nebýva sám alebo osamostatnenie a to dosť veľa ľudí pripisuje tomu, že v podstate môže to byť tiež akože nápomocné k tomu koncu, že nežijú sami, ale zasa u teba nemám pocit, že toto by bol taký nejaký vážny problém. Že toto bol naozaj ten, ako keby ten vzťah trošku v tomto iný, že dá sa povedať, že ten vzťah neohrozí, keď je naozaj ako keby dobrý v určitom štádiu, že neohrozí, že neohrozí ani to, že sa nasťahuje niekde. Nie je to možno ideálne, ale neovplyvní to natoľko, že tam vlastne môže, keď tam je to vnútorné puto a je tam tá pevnosť. Zasa je to len jeden z dôvodov, ako sme sa bavili aj o tej práci, ktorý ten vzťah ako keby poháňajú k tomu rýchlejšiemu koncu, si z môjho pohľadu ja ako keby myslím. Dobre, takže vy ste vlastne ustali aj ako keby tú maminu, kde ste ako keby boli. Tam sme sa vlastne zomkli, tam sme držali ako keby spolu, že sme si tie hranice ustali, že ako to máme. Áno. Takže to nebol vlastne dôvod. No, a čo bolo fajn, že vlastne vy ste na to obidvaja prišli, že sa čo si deje, hej, že to sa mi páči, že vlastne nenechávali si to tak vyhnívať, že ešte ste to mohli ďalších 5 rokov tak ťahať, však vlastne ste mali 2 deti, Zuzka má 2 dievčatka, jedno má koľko, 6? 5 a 8. 5 a 8, takže vlastne sú tam aj deti v tom vzťahu. No a ste to nenechali tak vyhnívať, ale ste to začali riešiť ako keby, hej? A začali ste ako keby navštevovať aj také nejaké nápomocné, určite nejaké terapeutické skupiny, kde by vám ako keby vedeli trošku ako keby v tom pomôcť. A tak kde ste ako keby, alebo čo, aký bol, možno nemusíš úplne konkrétne všetko menovať, ale že aká bola podstata toho, že čo vám malo pomôcť? No my sme vlastne hľadali tým, že sme nevedeli, že čo je vlastne ten problém, tak sme hľadali, že čo to teda môže byť, lebo je to naozaj zvláštne, že po takom čase sa človek začne cítiť inak a už ako keby už nevieš tak komunikovať s tým človekom, je to zrazu ako keby, tak sme sa zmenili, že sme si prišli ako úplne iní ľudia. Áno, to je zaujímavé. Že tie situácie nás tak, alebo ten život nás tak posúval, že zrazu sme boli vlastne každý iný a pozerali sme na seba, že že to čo je, ty kto si vlastne, to čo sa tu teraz deje, ty čo mi tu rozprávaš a už vlastne tá synchronicita, na ktorú sme boli zvyknutí, tak už sa začala rozpadať a to už bol vlastne ten začiatok, kedy my sme si uvedomovali, že niečo nie je v poriadku a že teda to ideme riešiť. No a išli sme teda na partnerský kurz a tam sme si mysleli, že sme to poriešili, všetko bolo super, ale po čase sa vlastne ukázalo, že to nepomohlo, iba na chvíľu, skúšali sme to a vlastne asi rok a pol sme skúšali rôzne terapie a kurzy a stále po tých kurzoch to vyzeralo, že je to super, je to na chvíľu lepšie, ale vlastne ten život, čo nás vrátil zase do tých bežných starostí, tak sa zase vrátil ten istý pocit, že už to není. Áno. A v tomto bode by som ja povedala, že ono by sa zdalo, že to vlastne aby aj to ľudia pochopili, že takto by to mohlo vyznieť, že to bolo vlastne na nič, hej? Že ste ako keby stratili čas a stratili ako keby možno vyhodili peniaze, ale to chcem sa vlastne k tomu presne bodu dostať, že práve to bolo super, že napriek tomu, že
sa ako keby v úvodzovkách nezachránil vzťah, lebo tu asi ani nejde o to niečo zachraňovať, čo sa zachrániť nemá. Ale čo mňa fascinovalo na tom, že vy dvaja ste sa ako osobnosti, hej, ako ľudia, ste sa posunuli ako keby každý takým smerom, že ste vy začali sami seba vnímať, že ste začali viac seba ako keby chápať, čo je pre vás. Pochopili ste aj to, že keď sa niekto ako keby rozíde, že to nie je koniec sveta, že vlastne ten človek môže žiť ďalej a že proste ako keby nemusí naozaj tam nastávať ani ten boj medzi dvoma ľuďmi, o peniaze, o deti, aj keď áno, bolesti vychádzajú von. Takže v tomto vidím ja, že ten rok a pol strávený bol pre vás nápomocný práve k tomu priateľstvu, ak sa teda nemýlim, pretože možno práve bez tých absolvovaní týchto uvedomení by ste ako keby, určite ste to nejako boli pripravení na to, ale áno, možno, že by sa to práve predĺžilo aj dramaticky k tomu, že by ste to ako keby nechápali jeden. No a ešte by som ako keby k tomu ako keby už tomu nejakému záveru, teda ste to všetko absolvovali, nebolo to len také, že ste si teraz povedali, že koniec. No a ako prebiehal samotný ten ako keby ten rozchod, keď už sme sa bavili o tom, že bol teda priateľský. Že čo tam bolo také, ako to prešlo? Áno, terapiám, jasné. Áno, že fakt bola to veľmi dôležitá súčasť toho nášho života, lebo myslím si, že naozaj bez tých terapii by to úplne inak prebiehalo, ale tým, že sme ich absolvovali, tak sme si uvedomili, ako sa sami seba, začali sme sa inak vnímať, proste inak žiť. Presne. A tým sme zase videli ešte iné veci, ktoré nefungujú. Nebol to len taký ten súžený pohľad, že on mi niečo robí a on je ten hnusák a on je ten k tomu zlý. Obviňovaniu tam už potom takému nedochádzalo ale veľmi. vlastne tým sme si vlastne začali uvedomať sami seba a začali sa pozerať na to, že aha, tak ja sa nejako chovám. Aha, a on na to reaguje takto. Vlastne sme začali vidieť tie súvislosti, to je dôležité. A sme si uvedomili, že je to zaujímavé a že teda si to nebude moc. Áno, že ste si uvedomili, že trošku to je aj taká nejaká hra, ktorú si ako keby ten jeden tomu druhému v tom partnerskom živote ako keby hrá. A toto si veľmi, veľmi veľa ľudí neuvedomuje, že skutočne ako keby to obviňovanie veľmi nepomôže, ale to trošku tak patrať aj v sebe. A u vás bolo mega to, že ste tam obidvaja, hej? Že ste si patrali obidvaja. Lebo väčšinou sa stáva to, že ženy chodievajú ako keby, lebo ženy väčšinou sú také utrapené a väčšinou tie emócie, teda ja sama môžem povedať, že tie emócie vedia človeka. Ja sama som veľmi veľa takýchto nejakých vecí prežila, že až človeka dotiahnu k tomu, aby zase niekde išiel, sa pýtal, že prečo sa mi to deje, prečo stále dookola, prečo, však všetko sa zdá v pohode a stále prečo sa niečo deje. No ale zvyčajne to neskončí takto ako vy dvaja, že ste boli spolu, ale že ide ty sama žena a vtedy vlastne ten muž ako keby nerastie, to je blbé slovo, ale proste nejako keby nechápe, ani to není zlé, hej, ale nevie to možno tak ako keby vnútorne uchopiť ako tá žena. Niekedy to býva tak a vtedy tam vlastne nastáva ako keby tá dráma. Ale zasa chcem ešte v tejto súke povedať to, že aj to je v poriadku, hej, že v podstate netreba ani žiadnych, si myslím, mužov, lebo tvoj manžel tam chcel ísť ako keby dobrovoľne. To treba asi ako keby tak aj povedať, hej, že možno trošku pohundral, no ale išiel, hej, že nebolo to také, že ste... Skôr to bol, že ja som bola ten iniciátor a on povedal, že dobre. A on povedal, ale dobre. Ale veľmi veľa mužov je taký, že by vôbec ani nesadlo do auta a nešlo. A k tomu sa chcem ale dostať, že zdá sa mi to úplne ale v poriadku takisto. Pretože všetci sme tu úplne sami za seba a my nikoho ako keby nemôžeme nútiť niekde dotiahnuť, pretože aj tak to by skončilo zle, aj tak by to končilo dramaticky, aj tak by sa tam to srdiečko ako keby veľmi ťažko otvorilo, keď niekto ako keby nechce. Ale čo som tým chcela povedať, že takáto žena potom, keď je v tom sama, tak možno, že to je trošku náročnejšie a možno tam práve k tomu priateľskému rozchodu nedochádza, ale zasa už keď žena sa samu seba trošku ako keby pozná, uvedomuje si nejakým spôsobom, že ako by sa z toho ona emočne čo najlepšie dostala ako keby von, tak vtedy sa tie okolnosti takisto vytvoria, takže v podstate môže dôjsť k takému rozchodu aj veľmi náročnému, ale pre ňu samú to nebude až také veľmi. Prežívanie toho jednotlivca, to je vlastne najdôležitejšie, preto vlastne sme aj začali. Sme si povedali, že natočíme tento rozhovor, aby
pre koho je to určené, aby si to vedelo nacítiť. Áno, lebo veľmi veľa ľudí už ide aj tak, že muž aj so ženou idú spolu, že to proste riešia. Veľmi veľa ľudí vlastne, že ide iba tá žena, ale to je ako keby fajn, že vôbec ide, že ako keby to chce začať riešiť. To je ako keby ďalšia tá vec. A potom preto to aj hovoríme, že je to menej problémové a že človeka to už tak ako keby naozaj veľmi, by som povedala, ako keby nedrtí a tak. No, ale toto ma fascinuje, ako keby ste sa teda vy ste si uvedomili teda, že je koniec. Áno, hej? Áno. No aj ako to vlastne potom prebiehalo? No a prvýkrát sme si to uvedomili vlastne v lete, minulý rok, to bol asi august. A tamto prvýkrát, akože my sme to cítili, že sa niečo deje, je to celé také divné a proste, že tie terapie to bolo také raz hore, raz dole, super zlé. A vlastne v tom auguste toho minulého roku to prvýkrát bolo vyslovené. Že by sme mali asi to ukončiť od seba. Ale tým, že vlastne človek nechce to týmto spôsobom riešiť a chce to čo najskôr teda ešte skúsiť a ešte udržať, tak sme si povedali, že dobre, už to bolo vyslovené a uvidíme, čo sa udeje, čo sa bude diať a akým smerom sa to bude vyvíjať a tak. No ale sa to vyvíjalo tak, že v septembri sme sa vlastne od toho augusta sme sa v septembri potom zhodli na tom, že proste sme to tak nejako cítili, že už není tá cesta spoločná, že není to takto dobre vlastne. Asi každý človek vie, keď mu v niečom není dobre, v nejakej situácii. Stále tam bola taká nejaká určitá nespokojnosť tak. A vy ste podľa mňa boli vyspeli v tom, že ste si to vedeli byť k sebe úprimní. Lebo veľmi veľa ľudí ako keby nevie tú úprimnosť si povedať, že to Paro má, že fakt mi není dobré, že neviem sa porozprávať. Boja sa tých konfliktov a potom sa to naťahuje a áno, alebo presne taký sebaklam tam prebieha, že na jednej strane ten človek hlboko cíti, že som nespokojná, trápi sa nad tým, ale potom príde tá hlava a povie, ale veď čo chceš, veď ten muž sa o teba postará, je milý k tebe, veď ťa ešte ani nebije, si zober, že tam Marišku, susedku, veď ten ju bije, veď ty sa máš ešte, nemáš sa na čo sťažovať vlastne. Že vlastne tá hlava presvedčí toho človeka, že však čo strepeš, však vlastne ti je dobre, hej? Áno, vlastne ti je dobre a ešte ti tá hlava môže ponúknuť rôzne strachy, že vlastne čo potom, čo s deťmi, ako sa deti, kde budem bývať a to zabezpečenie a toto je to a ono to vlastne aj realita je, tak to vlastne to fakt naozaj akože funguje, to nebudem zľahčovať, ale to bolo fajn, že vy ste už ako keby trošku začali ten život poznávať aj z tej inej stránky, že ako keby vlastne ten strach, ktorý vyzerá na prvý pohľad, že strašne náročný a nezvládnutelný. Vy ste ho už videli, že tam síce možno prebehol nejaký, ale už ste to videli ako situáciu, ktorá sa dá bez problémov zvládnuť a doteraz to vlastne aj zvládate, hej? V podstate, neviem, či sme to takto videli, my sme vlastne nevedeli celý čas, že čo sa bude diať. Že my sme vlastne, je pravda, že ten strach tam bol, no, po tých rokoch, vlastne, ako sú deti, peniaze, čo, kde, ja zostanem v tomto dome, ty pôjdeš tam. Takže strachy tam boli určite. Ale ten pocit bol taký silný, že sme to vlastne museli urobiť, ale nevedeli sme ani, ako to bude, ani čo sa bude diať. Vlastne to bolo také, že iba sme si to povedali a viacej sme neriešili. V tom momente, keď v tom danom momente ste neriešili. Keď sa to dialo, no. A to je vlastne aj súčasť ako keby tých rôznych terapií, čo vlastne, alebo čo aj teraz ty vlastne robievaš, aj čím sa vlastne ja zaoberám, že ako keby trošku tak počkať a dôverovať tomu životu a že ono väčšinou potom, keď už do toho my nejak veľmi až tak nezasahujeme, keď tam už prebiehajú určité pochopenia a uvedomenia si toho vlastne, ako ten život môže prebiehať, tak sa to utvorí samo, ako keby sa to udeje samo. Aj tak u vás bolo, že nejaké situácie prišli, že skutočne sa to udialo samo. No a čo tomu nadväzovalo? No a potom tomu nadväzovalo, vlastne takto poviem, že vrátim sa k tej situácii. Ten rozchod samotný vlastne prebehol veľmi mierumilovne, my sme si aj poplakali, že po takom čase, že fakt sa to deje, akože napriek tomu, že to bolo vedomé, emócie vyšli, vlastne my si to uvedomovali, že fakt sa to deje, bolo to také divný pocit, to je, hej, že čo sa to vlastne, že fakt sme to urobili a tak, a vlastne v dobrom sme sa rozišli. No ale tam vlastne sa potom ešte stalo to, že
ten môj muž bývalý odišiel do práce. No a do práce ho viezla moja najlepšia kamarátka. A tam začína príbeh, sa skrášľuje. Hej, že to nebolo len také, že sme sa rozišli, ale nebolo to také úplne, že jednoduché, lebo tam do toho prišla Zuzkina najlepšia kamarátka, ktorá nakoniec do dnešného dňa s tým jej bývalým manželom stále je. No. A to bol akože, to bol väčší šok pre mňa, to bol emočne aj všetkými programami, to ma tiež riadne posunulo. No a toto ma zaujíma, toto presne povedz, že ľudia by si mohli povedať, že toto ma proste zdrtilo, uzatvorilo mi to srdce, proste hej, že už nebudem veriť na lásku a takéto tie veci. A ty si teraz povedala peknú vec, že teba to veľmi posilnilo. Áno. A to preto aj nahrávame to video, aby si ľudia uvedomili, že vlastne žiadny koniec, vlastne nie je koniec. A väčšinou ako keby tie pády na to dno, už čo človek, no môže sa buď ako keby tam ostať na tom dne a fakt tam ostať, to sa tiež asi môže diať, ale môže z toho krásne vyletieť do takého spôsobu života, ktorý momentálne si ty žiješ, si myslím, že celkom pekne. No a čo ťa tam teda posilnilo? Že čo si tam zrazu uvidela na sebe? No, ja vlastne tým, že sa udiala celá táto situácia, tak ja som prežívala v sebe nejakú zradu. Aspoň tak som to cítila, tak som si to pomenovala, že teda ako mi to mohli urobiť a oni ma zradili a tak ďalej. No ale vlastne mi prišlo potom také uvedomenie, že dokedy vlastne to chcem prežívať, tú zradu. Že môžem si to prežívať rok, 2, 5, do nekonečna, aj do konca života si môžem ostať v tej zrade, všetkých obviňovať. Alebo proste... Ale tebe by nebolo dobré? Tebe by v prvom rade nebolo dobré? Áno, stále by ma to proste nejako zasahovalo. A im dokonca by to možno, že bolo úplne jedno? Samozrejme, to bolo moje, tým druhým by to bolo jedno. Oni si prežívali zase to svoje. Oni si prežívali ten svoj príbeh. A oni mali svoj príbeh, presne. Oni majú svoj príbeh a ja som mala ten svoj príbeh. To je na tomto najkrajšie, že každý si prežívame to svoje. No a ja som tam vlastne prežívala tú zradu a mi prišlo, že dokedy toto chcem takto riešiť. Len to bolo super, že si to uvidela, že si to ako keby vyniesla na svetlo sveta, že aha, pociťujem zradu. Hej, že veľmi veľa ľudí ani ako keby naozaj nejde do tej úprimnosti samého k sebe, ale proste fakt môže ostávať iba pri tých obviniach, ktoré absolútne neriešia situáciu. Ale ty si išla do toho, že si uvedomila, že aha, mohlo ma niečo kedysi zradiť. Dávno Boh vie, čo to všetko bolo a teraz vlastne táto stará rana sa mi otvorila a pri nich dvoch, ktorí mi to krásne neskutočne hrajú, túto divadelnú hru, sa mi to vyťahlo von, aby si to proste uvidela a mohlo to odísť. Tak, no. A ja som mala ešte tým, že vlastne my sme si, ako som hovorila, mali taký úprimný vzťah s tým mužom, tak ja som vlastne vedela, že on si prijal takýto vzťah, že aj keď proste my sme na tom pracovali. S tou novou ženou si prijal? Nie, on si prijal proste iba niečo v tom vzťahu, čo mu nevyhovalo, doplniť, alebo teda prijal si nejakú formu toho vzťahu, ale so mnou to teda nešlo. Takže ja som videla, že jemu sa splnilo to, že čo on vlastne stále chcel a bol šťastný, že ja som na jednej strane, ja som mala úplne takú schizu, že ja som vedela, že jemu sa to splnilo, vedela som, že ona proste to príde, tá zamilovanosť a ty to neovplyvníš, hej? Áno, človek to vlastne niekedy fakt nevie ovplyvniť. Nevieš to ovplyvniť. Proste to, keď sa stane, to neovplyvníš neovplyvní to, sa to. Čiže som si akože uvedomila, že je zbytočné ich obviňovať, pretože im sa to naozaj tak stalo. Áno. A oni nemohli inak. Áno. Oni nemohli tomu zabrániť. A ja zbytočne by som bola v tej obeti a v tej zrade. Presne. Čiže som si iba povedala, že na čo, keď už sa to aj tak stalo a oni to aj tak museli urobiť. Hej? Áno. A som sa na to začala inak pozerať. A úplne prvé som nadviazala kontakt. Vlastne ja som potom, ako som sa to dozvedela, tak som na týždeň odstavila najprv muža, že proste už sa kašlem na ňo, najväčší Hej, že prišli tam tie emócie, lebo to je prirodzené, zase aby ste nemali pocit, že keď niekto nadáva aj proste fakt, že hrozné nadávky a niekoho pošle tam a tam, že to je zlé, no nič, proste je to prirodzené. Ono práve, že to treba, aby to človek prežil, hej, že so všetkým, ale vidieť aj tú druhú stranu mince. Áno, vidieť.
vlastne aj seba tam vidieť v tom, hlavne seba, pretože tak sa človek neposunie naozaj potom ako keby nikde. Takže vlastne ty si ho na 2 týždne ako keby odstavila, trošku tam boli tie hnevy. Áno, boli tam tie hnevy, že teda chcela som mu strašne robiť zle, že mu nedám deti, taká tá klasika. Takéto zadozučinenie na chvíľu, tie zrady. To ego tam, že ty hnusák, tak ty si urobil toto, tak počkaj, ja ti to vrátim. No ale on tým vlastne stále, ako sme mali ten vzťah, tak on tam vtedy veľmi ma podržal v tomto a napriek tomu, že ja som mu nadávala, že som sa mu vyhražala, už vlastne po tom týždni som sa s ním akože začala rozprávať, lebo on sa začal vypytovať vlastne na tie deti. A ich chcel vedieť, je pravda, že sa zaujímala, chcel vedieť, že ako sa mám, ako to prežívam. Aj mu to bolo na jednej strane ľúto, že to takto dopadlo, hej, čiže on tiež tam mal, aj bol šťastný, že sa to stalo, aj mu bolo ľúto, že ja to takto prežívam, že som ho takto odstavila. Tiež mal zmiešané pocity, že... Mal to takto, to prežíval. No a vlastne on tam vtedy, aspoň ja to tak vnímam, že on nenaskočil na tú moju hru tej zrady, hej, že on by kľudne mohol zareagovať, no tak počkaj, to pôjdeme cez súd a tie deti ti zase ja zoberiem, hej, lebo sú rôzne prípady, že buď sa hádajú o deti, alebo zoberiem ti deti, alebo nedám ti peniaze a vydieračky, neviem čo. A on to rešpektoval, že ja to mám v tom momente, ako som sa cítila, on to vedel pochopiť. A on vlastne mi dal tú podporu tým, že on povedal, v poriadku, ty mi teraz nedáš mesiac detí a ja som s tým v pohode. A keď budeš pripravená a proste už budeš s tým v pohode, že čo sa udialo, alebo proste sa niečo zmení, tak ja počkam. Že nešiel vlastne do toho útoku, nezačali tam vôbec žiadne hry, my sme nepotrebovali vôbec nič riešiť na tejto úrovni, ale vlastne bolo tam taká pochopenie, neutralita, alebo ako by som to nazvala. Trošku mu možno pomohli aj práve tie terapie, na ktoré ste absolvovali, že on to takto chápal. A ja by som ešte chcela vlastne tu povedať, že by sa dalo povedať, že toto je taký ojedinelý prípad. Hej, už tu počujem proste tie hlasy zozadu, že toto je ojedinelý prípad, ale že proste skôr to tá žena má tak naopak. Ale ja by som povedala možno práve k tomu len toľko, že to, ak sa zachoval on, veľmi... by mohlo pomôcť, že práve takto by sa mohla zachovať tá žena, hej, ktorá je už trošku ako keby, že už to viac chápe a tak, že v úvodzovkách tomu podržať tú stranu a počkať, kým to ako keby tak vyšumí, no asi to nie je ľahké, sama si to moc neviem ako keby úplne všetko predstaviť, ale vidím to na vás dvoch, že proste... Nie, že si to neviem predstaviť. Viem si to veľmi dobre predstaviť, len človek nikdy nevie v tej danej situácii, ako sa naozaj zachová, že čo sa mu ako keby z tela dostane von. Ale mohol by to byť trošku ako keby taký nejaký návod, že ako keby nepanikariť, podržať tomu, čo vykrikuje, zjape, nadáva, ako keby chvíľku to tak ako keby nechať. A práve vtedy, keď sa nejde do toho boja, do toho veľkého, lebo v tom boji musí byť ten boj, hej. Ale keď jeden bojuje a druhý ostáva stať a ostáva v tom ako keby v tom pokoji, no tak ten druhý nemá s kým bojovať. Takže sa to proste ako keby rýchlejšie môže bez takých veľmi ublížení, drám, alebo aj možno takých slov, ktoré sa už potom ťažko berú späť, že sa to dá takto prežiť. Tak to chcem len povedať pre tie ženy, ktoré keď si povedia, že ježiš, keby som takého muža mala, tak by sa to super rozchádzalo, ale keďže ja mám doma takého proste knedlíka, tak proste to s ním nepôjde. Takže to môže vlastne tá žena urobiť namiesto toho. Áno. Takže on ti vlastne podržal ten priestor, teba to trošku tak akože postupne vyšumelo. Tým, že už si vedela, že máš trošku hľadať ten pôvod, čo tebe robí zle, tak si ho vlastne aj hľadala. A to ti pomohlo vlastne asi sa tak trošku oslobodiť. Že to mne prišlo vlastne, že to odstavenie toho muža, zablokovanie ho, už ho nechcem vidieť, odzoberem mu deti, že to není riešenie. Tak. Pretože mne došlo, že tie deti nás tak či tak budú spájať. Vždy nás bude niečo spájať. Lebo v tých deťoch je to iné trošku. Alebo tie zvieratá, tie spoločné záujmy, čo sme mali. Že som si uvedomila, že sakra, ja keď ho aj teraz toto spravím, tak či tak raz príde ten čas, keď ja proste s ním budem musieť začať komunikovať a budem musieť, tak som si povedala, že na čo to vlastne predĺžovať, jednak tie deti ho majú radi a zase vnímam aj tie deti, aké majú pocity a... Áno. Takže vlastne to bola taká fáza, že cez teba prešla bolesť, prešli všetky tie ako keby tých pocity zrád, aj tie strachy prešli, ale k tomu prišli aj tie uvedomenia. A to bolo na tomto dôležité, tie uvedomenia, že čo, ako. A vtedy vlastne potom ste začali nejak spolu komunikovať, si ho kontaktovala? Áno, vlastne my sme sa
myslím, že to bolo vtedy kvôli koníkom, že ja som potrebovala pomôcť, že som bola nútená ho vlastne tam mi to všetko dochádzalo, že vlastne ho budem ešte potrebovať a tak. No však áno, ale je to logické, je to proste taký pragmatický pohľad na to treba trošku hodiť. Áno. Čiže ja som sa mu vlastne ozvala. No a potom to bolo to ešte v takej rovine samozrejme, že ešte tam bol taký ten odstup, že stále som ešte bola taká ublížená a proste len vyriešme, čo máme a tak. A vlastne tým časom my sme sa začali o tom vlastne ale aj takto obdobie trvalo veľmi krátko, nie? No to bol ten týždeň bol úplne a potom ten mesiac, dajme tomu, dohromady by sa dalo povedať. Že o tom chcem rozprávať, že mesiac, že nie, že rok, 2 roky, 5, 10 rokov, ale že proste ako keby dá sa to, keď človek trošku ako keby fakt pracuje, teda hlavne so sebou. To je to, čo aj ja stále ako keby sa snažím vyzdvihovať, že no proste cez seba, no. Áno, nie poukazovať na tých druhých a že oni mi ubližujú a oni sú tí zlí, ale vlastne otočiť ten pohľad na seba a vnímať seba. Čo sa mi deje, ako to cítim, tak ako to, že už mi není dobre pri tom manželovi vnímať seba, tak ako, tak on mi ublížil, tak je to proste, ja nejako to prežívam, to ubliženie. Čo s tým idem robiť? Áno, lebo my veľakrát ako keby vnímame tie vzťahy, že to je potom ako keby koniec sveta, alebo že sme zlyhali. Že sme veľmi zlyhali, že sa rozídeme, že proste malo to byť na celý život. A fakt najväčší problém väčšinou, čo ja sa stretávam ako keby, ako keby s ľuďmi, tak je to, že vlastne má pocit zlyhania, pocity viny, kde som čo urobil zle, ako sme čo mohli urobiť inak. A vlastne stále dochádzame len k tomu, že nemohlo sa úplne inak stať, že to je presne tak, ako keby sa stať malo, že nikto vlastne ako keby v úvodzovkách za to nie je vinný, ale áno, ale to uvedomenie v tom je vlastne také, že vlastne my fakt nevieme, že čo je prichystané pre toho a toho človeka a zvyčajne, keď to takto pochopí, ako to Zuzka má, že v takej tom v kľude, v pohode, vždy ako keby čaká dalo by sa povedať, že niečo lepšie, ale zasa, hej, alebo na tú danú dobu v živote, čo si ešte on sám potrebuje prežiť, tak ho čaká vlastne ako keby taký nejaký ďalší úvodzovka vzťah. Podľa tej vyspelosti ako keby toho človeka, že ako sa k tomu životu stavia. No a potom vlastne sa začali trošku teda vlastne spolu o tom dokonca aj rozprávať. To bol ako keby, ja to tak neznám, že to bol taká ten prvý level, ten prvý preskok, že som s ním začala komunikovať, a potom tu bola ešte stále ona. Áno. Tá kamarátka. Áno, tá kamarátka. Trvala dlhšie, tá trvala 3 týždne a vlastne stále tam bol nejaký, tam ako keby bola väčšia tá zrada, ešte bolo to také nejaké hlbšie ublíženie. No a vlastne raz nastala situácia, že sme sa mali stretnúť a vtedy som vlastne to nejako tak samo prišlo, že... Že tak samo to zasa prišlo, že si to netlačila, že si netelefonovala, ani som mu nekontaktovala, nevyhľadávala, proste musela som zase kvôli deťom sa s ňou stretnúť a vtedy to bolo také zaujímavé, že je síce pravda, že už tam ako nebol ten vzťah s ňou, že je to tá ako keď bola tá najlepšia kamarátka. Skôr tam je taká neutralita stále, že... Čo je asi tiež ale prirodzené. Áno, no, zatiaľ to je tak. Zatiaľ to je proste tak. V neutralite. A ona si tam tiež niečo prežila svoje. Som sa potom vlastne dozvedela, že ona si prežívala to, ako mňa zradila. Čiže my, keď sme sa prvýkrát stretli, tak ona plakala, ako mi nechcela ublížiť, ako sa to proste stalo, že ona sa vlastne do ňoho zamilovala, už hneď, ak sme sa spoznali. A ona mu to nikdy nám to nepovedala, to nebolo ani vidno, hej. Lebo takže celú dobu trpela aj ona v podstate, čo bola s vami. Áno, keby to bolo z jej pohľadu, tak povie svoj príbeh, ako ona to prežívala. Ona povie svoje niečo iné, áno. Čiže ona vlastne sa zamilovala do ňoho, ale kým sme boli spolu, tak nechcela rozbiť tú rodinu, že to nikomu nepovedala. A vlastne mu to povedala až po tom rozchode. Čo ste sa vy dvaja rozhodli. Chápem. Tak ona vtedy, jej sa ako keby tak uľavilo, no tak ja ti musím niečo povedať, hej, a vlastne sa... Áno, ale stáva sa aj to, že vlastne mohlo sa to stať, že aj počas toho vzťahu, ale tiež je to naozaj, ja čo to pozorujem ten život, tiež je to proste, že fakt tí dvaja ľudia to normálne fakt nevedia ovplyvniť. Že tí ľudia to nevedia ovplyvniť, proste sa to stane, tam príde taká sila, tá energia, že proste tam normálne môže aj veľakrát dôjsť k nevere a tak, ale ako... Čo teda ja mám odpozorované, tí ľudia, ktorí to naozaj neplánovali a stalo sa im to, tak sa im to asi fakt stať malo, lebo nedalo... aby si zase buď sa vrátia do toho vzťahu,
a riešia tam s tým partnerom, ktorom sú a majú si riešiť to, čo si riešia, alebo práve vďaka tomu novému partnerovi odídu z toho vzťahu, že si to uvedomia. Tak, to ma napadlo ako druhá vec, že zasa sú aj ľudia, ktorí zámerne riešia neveru a také, tak to zasa informácia pre tú ženu tých hraníc trošku, že zasa nebudem tu hrať ako keby iba tú obeť, ale sa postaviť na tie svoje vlastné nohy, čeliť tým strachom aj z tých finančných situácií, asi sa to niekedy ľahko hovorí, ale ten život ju k tomu vyzýva. Hej. Je to, Takže je to preto tak, je to preto tak hrá, aby ona si to uvedomila. Áno, a to tým chcem aj tým povedať, že fakt každá tá situácia, ktorá sa tam udeje, je vždy pre niekoho, alebo teda pre všetkých tých zúčastnených, len k tomu, aby človek trošku porastol v tom živote. No a vy teraz vlastne spolu komunikujete o tom svojom živote, trošku ešte možno aj o tom vašom minulom, ale čo ma fascinuje, že vy sa bavíte o súčasnom, ako to každý z vás máte. Áno. Že bez problémov, bez emócií, bez nadávok, on ti vlastne rozpráva trošku o tom vzťahu, a teda samozrejme nie do detailov, ale vieš nejaké určité veci, hej, ty zasa jemu, že stále medzi vami ostala taká tá priateľská dôvera. Toto mňa fascinuje. Je to tak, že si to vieme povedať, že vlastne tým, že to cítime zase každý, že sme s tým v pohode, hej, že ja som není tá ublížená a že on není neviem čo, tak vlastne si to dokážeme takto povedať. Áno, že mohli by ste trpieť obidvaja a toto, ale proste vám je obidvom dobre. On by mohol mať nekonečná pocit viny, že mi ublíži, ja som mohla byť stále tá ublížená, ale vlastne sme si to takto vybrali. Áno, a takto to je pohodlné potom pre tie decka tiež. To je super, k tým deťom sa môžeme dostať, že vlastne to bol ako keby, tým, že ako matka som proste tie deti milujem, aj on, ale pre mňa bolo veľmi dôležité im neublížiť a podať im to tak, aby vlastne s tým prešli čo najlepšie. A keby som im to povedala v tom čase, keď ja som bola ublížená a ja som na ňo nadávala, tak by som im vykreslila proste toho chlapa, že je to ten hnusák, ktorý odišiel od rodiny a tatínka už nemáme radi. Hej, tiež sa to tak deje, proste hádzať špínu jeden na druhého, ale vlastne tie deti to potom veľmi zle prežívajú, lebo oni to nevidia, tak ako my ani to nemôžu pochopiť ešte. Iba vidia, ako oni cítili, že sa niečo deje, hej, ale nevedia to opísať. Tak. Nevedia to opísať, že čo sa to deje medzi tou maminkou a tým tatínkom. Áno, a takto, keď ste si to vy vyriešili, tak vlastne u nich tie tlaky nie sú. Áno. A v tom prípade nemajú problém, keďže ty nemáš problému tie deti dať, lebo však teda prečo nie. Dokonca aj mimo nejakého, lebo však vy ste ešte nie oficiálne nejako roztoto, súdne rozidení, takže nemáš problému ísť dať hocikedy, keď to dieťa cíti, že by chcelo ísť a on vtedy by mohol ísť. A čo je fascinujúce ešte to, že aj tá priateľka jeho, teda tá tvoja kamoška najlepšia bývala, nemá tiež ako keby s tým, že celkom to tak, že? Nemá s tým nejaký problém. Ja nemám vlastne problém dať ich aj jej, že keď on není doma, lebo totiž táto situácia bola taká, že ona má dcérku a tá dcérka je najlepšia kamarátka mojich detí. Toto ešte na tom bolo, že úplne tie väzby. Také to bolo prepojené. A ešte chodia aj spolu do školy, takže oni boli úplne zohraní tým, sú tri dokopy. Takže oni sú zohraní tým, oni ju poznajú, majú ju radi, čiže nemajú problém tam ísť, aj keď není ten muž tam doma. A zase ja nemám problém jej ich dať, keď viem, že sa tam tešia. Že tak, ako to cítia tie deti, tak vlastne konám. A tak, ako to cítim ja. Keby mne bolo ešte nepríjemné, že tak počkaj, tebe ich ešte nedám, tak jej ich nedám. Hej, že neísť do toho tlaku proti sebe ešte. Presne, že zase nie je úplne euforický, ale proste presne tak, ako sa teraz cítim. A keď je to v tej pravde, ja to volám, tak aj tie deti to pochopia, aj sa tak chovajú. Presne, lebo ty môžeš rozprávať na povrch, čo chceš, múdre veci, ale vždycky ten druhý odcíti, či si s tým momentálne ty v pohode. Pretože keby si ty s tým nebola v pohode a hovorila tým deťom, ale kľudne si choďte a ty si bola nasratá, tak oni proste z toho majú stres. Tam sa im dokonca ešte môže niečo aj stať, lebo oni sa budú chcieť k tebe vrátiť podvedome, pritom nevedia, že prečo. Takže je to vlastne takto, takto je to super, že vlastne pre všetky zúčastnené strany, len tým, že človek ako keby zo začiatku začal pracovať. Ako keby začal si uvedomovať nejaké veci sám cez seba. Áno. To je najdôležitejšie, sám seba, tie emócie, ako to prežívam v tej danej chvíli. Vlastne to, čo sa teraz stále rozpráva o tom prítomnom okamihu, o tom byť sám so sebou. Tak to je také najdôležitejšie vlastne v tom živote. Aj jedno, aká situácia príde, či je to rozchod, či je to exekúcia, či je to neviem čo. Či je to vlastne hocičo, pretože vlastne, čo má ešte na tom ako keby tak
baví, je, že v podstate, keď si to človek sám potom nevyrieši v sebe, tak vlastne síce príde ten vzťah, hej? A on akože príde ten ďalší vzťah do toho života. Z začiatku, že wow, mega, tutti frutti. Ale však to je perfektné, že to je chvála Bohu za to. Lebo však ináč by sa to nestalo. Ale zasa potom je proste dojde na to. Určite. Dojde. Kým si to človek keby som si ja tú zradu neporiešila, neuvidela to a zablokovala by som tohto muža, tak by prišiel ďalší chlap, ktorý by to urobil možno ešte horšie. Tento to urobil aspoň potom, ako sme sa riešila, tento by ma možno podvádzal, neviem koľko. Čiže každý má svoje, každý sme tu úplne jedineční. Ježi, strašne to je individuálne. Veľmi. A každý má to svoje, nedá sa to vôbec napasovať. Naozaj najlepší návod je iba ísť k sebe a skúsiť precítiť, čo sa mi deje, ako sa presne, nedá sa to úplne napasovať, lebo zase v nejakom vzťahu môže byť žena, ktorá sa stále iba zamýšľa nad sebou a vôbec nechápe iba jednu jedinú vec, že jediné, čo už má pochopiť, je odísť. Hej? No, takže že fakt je to veľmi individuálne, ale zasa, keď je tam tá práca len na sebe, tak nedojde k tomu obviňovaniu a jej hlavne sa uľaví. Lebo my tu všetci ako keby chceme pomáhať a zachraňovať planetu, lenže si neuvedomujeme to, že v podstate keď nechceme, ako keby, predsa nebudem, ako keby, nemôže sa sused natrieť opalovacím krémom, aby mňa zachránil. To proste ako keby nejde, aby som sa ja nespalila, tak on tu bude vynatieraný celý deň, ja budem na slnku, ale chvála Bohu, že on je natretý a ja sa nespalím. Takže, no, je to cez seba proste, nedá sa to. Aj keď to trošku tak staré človeka. Ani udržať toho človeka pri sebe ani sa udržať. Nedá, ani nedá sa ani udržať. Ho donútiť, že aby bol taký alebo taký. No potom tie vzťahy vlastne tak aj vyzerajú, keď sa jeden druhého držia. To sú tie sľuby, to sú tie vlastne sľuby do konca života a tak. Ale potom tie vzťahy tak veľmi niektoré, keď ja nehovorím, že pri prvom probléme utekám, to vôbec nie. Ale keď už naozaj človek všetko vyskúša a ten druhého sa len drží len kvôli tomu strachu, tak potom preto sú niektoré také, že už to je skôr o takom prežívaní, ako o tom živote. Ako o tom živote. No a to je škoda stráviť tú život, prežívať. Áno. Treba si ho užívať naplno a vnímať. Áno. Tak, ako sa odvíja. Áno. Takže vy vlastne teraz ste v peknom kontakte, deti sú tam, kde sú, čo je super, že sa to vlastne stalo, ako ste hovorila, v auguste, v septembri, koľko je odtedy? 8 mesiacov, hej? A že za také krátke obdobie, a ja sama som bola vlastne fakt svedkom, jak spolu oni dvaja telefonovali, normálny bežný rozhovor, keby som ja toto s nejakým kamošom telefonovala, ako my sa tu rozprávame, riešili proste peniaze, hento tam niečo si potrebovali popresúvať, potom ako sa kto cíti, ako sa máš, že naozaj krásne, lebo videla som už aj ako keby také rôzne iné scény, kde všeličo lietalo. Takže toto som vám chcela ako keby takto s tou Zuzkou, keď teda išla, sme to tak vychytili, že išla cez Žilinu a že teda prišla tu takýto nejaký taký krátky možno message dať, že no, ako... Ale zasa, išla som povedať, že nie je to ľahké. Ale zasa je to o tých slovičkách, že keď si človek hovorí, nebude to ľahké, nepôjde to Ježiš a mne by to takto nešlo, no tak rovno zastrihnutá vec. No. Tak sa to tak bude diať, no ako si to povieme. Tak sa to bude diať. A čo ma ešte fascinuje, že v tom prípade neexistuje ani obeť, ani tyran, hej? Lebo vlastne obidve je tá istá, ako keby nič moc, energia, ani obeť nie je žiadny vlastne chudák, lebo zo seba robia ani... No lebo to tak proste je, že... No. Takže tým, že je to tak, dá sa povedať, tie vzťahy veľmi ako keby sa to točí dookola, ale tá jediná cesta celkom by som povedala, že... Byť sama sebou. Áno, že no, tá autenticita je asi najrýchlejšia. A to je ďalšia vec vlastne, že keď človek nie je autentický v tom vzťahu a sa bojí niečo povedať, bojí sa toho konfliktu, nechce, aby si to o ňom henten niečo pomyslel, hanbí sa, alebo to. Strašne veľa, aj ja, koľkokrát aj ja v živote, že som aj nechcela povedať, že bože, aby hento nebolo a nech je radšej kľud. No, alebo ja nemám rada tie konflikty. Mne to proste robilo zlé. Ja tiež som zažila v detstve také rôzne konflikty. Ako keby, čo som počula dospelých ľudí sa hádať, mne to strašne mi to robilo zle. A ja som sama do toho nešla, ale nejde to. Nejde to, človekovi sa to usádza. Ten druhý sa k nemu ešte horšie chová. Až keď naozaj ten človek není taký, aký normálne je, že proste od pravdu, ako to má, tak vtedy sa to už môže len spojiť ku krajšiemu a
alebo rozdeliť, čo ale je super tiež, pretože to tak už možno dlhé roky nemalo byť. No človek si myslí vlastne, že nechce ublížiť tomu druhému. Ja mu to nemôžem povedať, lebo mu ublížim, ale vlastne ubližuje sám sebe a koniec koncov vlastne aj tomu druhému, pretože není spokojný, nevyvíja sa to potom tak, ako by sa malo. Takže nakoniec není spokojný nikto. Není spokojný nikto a všetci dookola to ešte aj cítia. Aj tie deti, všetci deti sú veľmi citlivé. Áno. Oni to veľmi vnímajú. Ale zasa ešte musím povedať aj to, že človek asi zasa, aby na seba netlačil, že všetko má ten svoj čas. Tak, aj to je dôležité. Fakt, no, lebo keď to teraz ešte tá žena necíti, že by mala odísť, alebo ten muž, ešte tam stále má také niečo, že ešte takto, toto, tak ešte pre niečo to tam ako keby je, hej? Ale ja viem, že keď som dávala po dlhých rokoch výpoveď z roboty, že keď to tak malo už byť, tak proste nič sa nemohlo mi stať, že by som to nebola urobila, že proste nič. Takže ja verím tomu, že potom každému príde taký nejaký určitý bod, ale zasa, keď si to začne uvedomovať a není v tej obeti, že príde ten bod, že teraz. Tak je to vlastne tiež so všetkým. Hej. Všetko, čo sa rozhodujeme, vykonávame, keď príde ten bod, tak to musíš urobiť, či chceš, či nechceš. Ešte sa to inak nedá. Takže na seba ani až tak veľmi zasa netlačiť a tak pozvolne, postupne vlastne to pozorovať. Čo sa deje, uvedomovať si tak po trošku, že počkaj, aj toto a toto. A skúšať, no, to je také o tom je ten život. Áno, a to sa mi veľmi hodí do toho, čo som aj včera dávala vlastne, alebo kedy to bolo prevčerom, už neviem, na Facebook ten príspevok o tom, že ten začiatok aj mne prišiel ako keby, že sa má človek pozorovať. A ono tak akože zvláštne znie, že čo sa ja mám pozorovať, aká som, alebo čo, že čo mám sledovať na sebe. Ale naozaj proste aj ja niekedy ten človek beží tak, že ráno sa niekde pipne, potom príde, potom uteká s tým dieťaťom príde, potom taká bežná práca doma a fakt sa človek nesleduje, ako sa cíti. A to telo nám pritom strašne signalizuje. To si môžete vyskúšať len na tom, že keď ste vedľa niekoho, tak vedľa niekoho vám je až tak dobre ako vo vatičke a s niekým už by ste utekali, hej? A vtedy, keď to človek nesleduje, nepozoruje, tak to nevidí. Nemá na to čas. A potom uteká život medzi prsty. A potom uteká život a aj to telo to signalizuje, no. A úplne asi, čo by som posledná, ak ty, Zuzka, už nič nemáš, ale za to sa treba mať rád. Lebo aj mne veľakrát aj k tomuto chodievali také rôzne výčitky, že takto si to Janka mohla a takto to dlho trvalo, alebo toto. A fakt mi to tie výčitky, výčitka to je katastrofa. Není si čo vyčítať, lebo proste robíme všetci najlepšie, ako vieme, v tú danú chvíľu. A teraz si tak ešte poviem, keď už na mňa výčitka ide, že som vám za to rada, že si aj to niekedy povyčítam. A trošku mi je tak lepšie. No. Všetko sa pre niečo deje a všetko je tak, ako má byť. To je taká najdôležitejšia vec, podľa mňa. Áno, a trošku aj tomu veriť, že to stále vie byť lepšie. Ja ešte stále to mám aj tak, že ja verím tomu životu. Veľmi veľa ľudí tak povie, že ale mňa už nič dobre nečaká. A ja proste stále verím a fakt neviem ani v čo by malo to byť alebo ako, ale každý z nás, ja si myslím, že vo vnútri veľmi dobre vie, ako by to chcel. Len sa to bojí povedať, lebo by to bolo náhodou z rozprávky. Ale vieme. Ale kľudne to tak môže byť. Asi myslím, tak určite. Proste je to tam prichystané, no. Tak však si postupne, preto všetci ideme. Si to človek uvedomí a už sa deje. Áno. No, nechcem to moc naťahovať, lebo sa k tým témam ešte niekedy môžeme tak detailnejšie dostať, takže to bol len tak cieľ o tom povedať, že ako to môže ako keby celkom pekne prebiehať. A že to fakt nemusí trvať roky a nemusia tieť slzy a no. Ale môžu. Môžu, ale nemyslím také, vieš, také tie slzy toho zúfalstva brutálneho, že ale jasné, že môžu. Aj tie môžu tiec, keď to je potreba, tak aj tie budú tiec. Áno, ale tie výčitky, hlavne asi ide hlavne o tie výčitky, že toto tam bolo také. No, lebo tie výčitky bože, a my ženy sme na to super majstri vo vyčítaní, takže o tom som hlavne chcela. No a fakt tomuto všetkému, my dve možno sme tomu aj príkladom, že
aj tie uvedomenia cez seba, ale že aj tá príroda je strašne veľmi nápomocná. Mne osobne veľmi pomáhajú či už tie vône, alebo tie byliny. Zuzke zasa tie kone. Ona tam vníma to prepojenie s tými ľuďmi, že aj tie koníky, ako sa chovajú, hej? No. Takže toto ty robívaš. Ak by si možno ešte v takej kratučkej ešte o tomto, že ako tí ľudí tam vlastne sprevádzaš, keď prídu k tebe na tú terapiu, že toto, čo tam robíš? No to je vlastne vždy individuálne. Presne. Keď ty, ako sme povedali, nedá sa človek návodne jedinečný, tak je aj to zviera jedinečné, že všetci sme tu úplne jedinečne, niekto nemá nič rovnaké, aj keď sa môžu zdať, že to je aspoň podobne, že sa to podobne prežíva, alebo podobné veci sa dejú v tej realite. Ale vlastne tam je na tomto super, že ten človek sa pri tom koni ako keby tak viacej uvoľní, pretože je to zviera, vie mu viacej dôverovať ako nejakému neznámemu človeku. Hej? Áno. A vlastne prebieha to tam veľmi zaujímavo. Fakt každá terapia úplne inak, každý rieši úplne iné veci, každý to rieši úplne inak, hej, že niekto chce hľadiť toho koňa, niekomu stačí sa na ňo iba pozrieť, niekto sa s ním potrebuje ako keby to tomu koňovi porozprávať, že čo sa mu deje a tak. Áno, lebo tam vlastne tie zvieratá majú takú bezpodmienečnú lásku, presne ako aj tá príroda celá, že tam není to posudzovanie, hej, takže tam sa človek tak viac akože uvoľní. Áno, je tam tá dôvera. Vlastne, je tam tá dôvera. No. A býva to veľmi hlboké. Vlastne ja pracujem s tým, aby sa človek viac ešte prepojil sám so sebou. O tom vnímaní, ako sme tu celý čas hovorili, že je to vlastne základ, že keď sa ten človek vníma sám, tak sa dá vlastne všetko poriešiť, všetko pochopiť a uchopiť a sledovať a pozorovať a proste sa to iba deje. Áno. Však k tomuto vlastne celému vedú všetky tie terapie, že k sebe. Len už ako keby čo komu ako keby viac zarezonuje, tak tomu, preto sa nedá povedať ani čo presne niekde prebieha na nejakej terapii, že to. To sa vôbec nedá, lebo to je ako tam ten človek ti príde, ty nevieš presne čo, ale vždycky to prebieha tak na mieru, že tam je fakt taká dôvera, že to prebieha vždy presne tak na mieru, ako to pre každého daného človeka má. A tí ľudia vlastne sú potom až úžasnutí, že čo všetko tam vlastne ani nevedeli, že čo mali, čo je skryté a ako sa to dá prežiť. Aha, tak ja to môžem aj takto? No ja si sám u seba pamätám, keď som len začala tak trošku inak žiť, akože, že som začala patrať potom, ako ešte by to mohlo byť inak, tak to bolo len také, že aha. Áno, tie uvedomenia sú. A pritom vlastne aj ja, keď robím tie rozhovory s tými ľuďmi, tak tiež to vidím, že až taká nestíhačka, že, no, ale o tom to vlastne je, no. No a Zuzku by ste mohli nájsť, ja potom vlastne niekde tam asi dám, ty už máš nejaký, aj ten Facebook alebo čo, že ak by vás zaujalo takéto spojenie s tými koníkmi a ten príbeh, že ako to vlastne oni prežili alebo niečo podobné by ste, tak to je také akože veľmi pekné, že no, to uvoľnenie a za mňa je to, že sa človek vôbec už rozhodne vôbec niečo riešiť. Áno, to je základný krok, že ten človek nespokojný a idem teda niečo riešiť. Áno, a že vôbec chce a hej, že neobviňuje to okolie, ale sám ako keby chce a niekde aj ide, lebo myslím si, že obidve môžeme povedať, že aj my sme toho ponaštevovali teda dosť. Teda dosť, že to nie, že sa tu neviem, čo budeme. Ale ide o to, že ja neľutujem vôbec nič. Ja neľutujem absolútne nič k tomu, že môžem teraz sedieť kľudne, ako keby, jasné, že aj mne chodí, aj to príde. Ale už to človek inak berie. Hej, že to už nie je... To vnímanie toho sveta, alebo tej reality je úplne iné, ako keď je človek tam... Áno, a mňa vedeli emócie niekedy veľmi drtiť. Bože môj, veľmi. A teraz akože je to tak, ako si ty povedal, že môže prebehne, aj si poplačem asi niekedy, ale je to také iné, no, ten pohľad. Ale sa to vlastne aj uvoľňuje tým uvedomením si samého seba, už není ten, ako ona príde tá emócia, napríklad není taká silná. Tak. Alebo sa toho menej a menej deje, už neprichádza každý niekto, kto ma rozčuluje, ale proste sa to udieje raz za čas. Áno, alebo sa to nerieši 4 dní v tej hlave, ale sa to rieši, ja neviem, 4 minúty, 10 minút, hej. Takže no, toto sme vlastne ako keby asi obidve hľadali. Každé sme mali proste nejakú tú inú cestu. To je na tom fascinujúce, že aj vy si vlastne vyberáte to, že čo aj vás zaujme. Niekedy preto ani, ja aj keď o tých olejov napríklad, že na čo je ten, ktorý, prečo, no ten proste, ktorý vás zaujme, ktorý
proste sa ale na neho pozriete, že ty kokos. A už vôbec nerozmýšľať nad tým, že prečo, lebo pre každého to vlastne je to, čo jeho srdce pritiahne, bez toho, čo by sme teraz popísali, že čo konkrétne tam Zuzka robí od 8. do 10. pri tých koňoch, alebo ja by som vám povedala, že no, to tak nie je. No. Tak to nefunguje. No. Tak to moc nefunguje. Tiež to nie je tá pravda. Lebo to je naša pravda. Ty ako popíšeš ten olejček, to si ty. No. Hej, popísala. Áno. Ale pre toho človeka to môže znamenať úplne niečo iné, ale ho to proste láka. Áno. Hej. Ty máš krásny olejček sama so sebou, ale ja keď som si ho zobrala, tak mi prišlo, že som sama sebou, keď si dávam ten parfumík. Hej, čiže už sa stačí len trošku zmeniť to slovo. A ináč ten si mala v to obdobie, že? Áno, presne, to som si, áno. A ináč to je ináč ešte perfektné, že ona ešte vlastne... nový život som si vybrala. Áno, ona si vybrala dve veci a ja keď tam píšem presne tie názvy a ona to nejako ešte vtedy, to tak sme to nespájali, že úplne ako. Ale ona si proste zobrala Zuzka, že čo jej voňalo a ja hovorím, zober si iba to, čo ti fakt, že vonia a tak. A same sme boli prekvapené, že sama so sebou si zobrala a nový život. A že presne to tak, akože presne tie byliny sú tam tak poskladané, že jedna ti má ako keby v úvodzovkách zahojiť a aby si vedel tráviť čas sám so sebou a tá druhá ťa pripravuje na to sa trošku tak poobčerstvovať, prebrať, prefackať a na ten nový život. Takže a to je krásne, že ešte si aj tým tvojim koníkom priniesla a oni ti ešte aj olizovali ruku, čiže tá dôvera tam bola taká nejaká veľmi veľká. Ja som s tými koníkmi bola. Je to krásny taký obrovitánsky veľký priestor, lúka, oni si tam tak chodia. Čo sa mi na Zuzke páči, že ona není taká tá, že dáva im veľmi veľkú slobodu, hej, aj tým zvieratám. Dopraje im fyzioterapeuta, čo kokos sú masárov. že naozaj proste... Nejaké olejčiky. No. Si chodia lízať. Presne, že ona im to fakt proste všetko také láske dá, keď cíti. Ja som tam sama bola. A keď proste cíti, že ten koník to nechce, tak ona ho akceptuje. Proste ho nemá tak, že teraz si proste tu ubeš na terapiu, je to zaplatené, tak ty pôjdeš, kamarát. Vôbec nie. Tam je tam taká tá láska, že oni tí koni to potom, lebo oni by to ani nevedeli dlhodobo s tými ľuďmi byť, oni sami by sa odpalili tie kone. Ale tým, že ona sa k ním správa takto veľmi pokojne, s láskou, slobodne, aj ich tak necháva, tak potom to môže fungovať. No. To také vzájomné, vlastne vždy je to vzájomné. No. Tak ako je to s ľuďmi, hej, že keď chcem, ako sa chovám k ľuďom, tak alebo to, čo vyžarujem vlastne. Tak. Tak to ovplyvňuje tých ľudí. No, ešte asi pokecáme. Máme už hodinku. Takže si myslím, že dnes stačilo a zase keď nás niečo napadne, alebo však ak by ste aj vy chceli niečo k tomu, že ako keby nejaká tá určitá obdobie vlastne nejako zaujalo, alebo tak kľudne si napíšte a my sa už potom, alebo podrobnosti, Dúfam, že... No. Slušné podrobnosti. Tak kľudne napíšte a možno potom ešte by sme sa, teraz sme teda takto osobne využili tú moju terasu, ale potom by sme sa vedeli spojiť v dnešnom online svete aj online. Treba využiť všetko. Ja to mne sa to ľúbi. Dobre, Zuzka, tak ti ďakujem. Ja ďakujem. A ja sa teším. Takýto som mala dneska moderátorsky trošku post. Si si to užila, bolo to krásne. Ďakujem. Ďakujem. Bola super, Jančka. Dobre, ahojte. Čaute, papa.